Podľa mňa má to niečo s tým liehom. Neviem, či ste videli nášho pána premiéra teraz, keď bol u pani prezidentky. Ako ukazoval tie prsty, to keby som len nepochopil. To, ale on si sadol ako prvý. Vedie to na tom videu. Oni prišli, on si sadol ako prvý. Ona ešte stála. On si už sadol. Ona sa na neho pozerala, nevedel, čo sa deje, tak si sadla tiež chúďa. On potom vyťahol mobil. Fakt je to na videu. Ja som myslel, že to je peňaženka. Vyťahol mobil takto, a dal si ho medzi nohy. Aby mu, zrejme, úplne vážne. Zrejme, aby mu aspoň tam niečo vybrovalo, keď zjavne v hlave nie, hej, tak úplne vážne. Vážne? Krásne je ja to tam okolo. Ja som myslel, že je pošla ešte.